A som so s tým Čechom išiel vo Vhumeným na pivo, hej. A ten Čech mi hutorí, vlastne Žika. Že vtedy bude na Slovensku dobre, slúchaj Kaja, že vtedy bude na Slovensku dobre, jak tromi jazykmi hovoriaci policajt pomôže prácou unavenému ciganovi do bratislavského metra, hej. Ja mu varím, a teďkoukej, bracho. Takú som mu púšil jednu kopajčku tu na solár, že takový lecal z tej barovej storičky, jak kometa, ty. Ďalej.